ako dvaja starci. Každý omiela svoj refrén a obaja cítia úľavu, keď sa k nemu vrátia. Ako keby som nemal city. Ako keby som bol papierová figurka, klaun, niekto, s kým sa dá robiť čokoľvek a bez akýchkoľvek následkov. V poslednom čase už na túto udalosť toľko nemyslel. Vynára sa mu spomienka iba 20 či 30 ráz, nie 100 krát za deň. Teraz je však incident znova späť a s celou silou. Tento piatok zatiaľ vyzerá. Vyzeral tak, že si urobil kávu, pootváral a pozatváral okná, vygooglil si sám seba, rozčulil sa nad článkom o niečom, na čo už zabudol, prečítal si zo pár hádok na Facebooku, ktoré si už tiež nepamätá. Zjedol zo pár knekebrodov, znovu si dal kávu a potom sa ho zmocnila úzkosť, že má rakovinu, pretože popoludní sa mu do mysle vkradla zákerná denná verzia vety, ktorá ho prebúdza každú noc okolo 3:00. Ležíme tu sami a čoskoro príde koniec. Dnes neurobil nič hmatateľné, okrem toho, že sa rozplakal. Bolo to dopoludnia, keď videl videoklip o psovi s 3 nohami. Pohľad na to, ako pes hopkal po ceste, flegmaticky a bez sebaľútosti ho dojal k slzám. Asi nás chcelo chrániť. Možno chcel tú bolesť naveky pochovať. Až potom, keď nás vo veku 77 rokov navždy opustil, mamka začala o ich príbehu rozprávať viac. Editka nastupovala v Brezne a Oskar v Bietovej. Vlak býval plný, no 2 páry tmavohnedých očí sa raz predsa našli. Stačilo, aby sa stretli len jeden jediný raz. 2 krásni mladí ľudia si padli do oka. Moji rodičia, tedy celkom mladý pár, prežívali svoj šťastný, priam romantický príbeh. Aj keď doba až taká romantická nebola. Marec 1942. Cílová stanica transportu, vyhľadzovací tábor Sobibor. Ani oni sa nestačili rozlúčiť. Stihli napísať aspoň niekoľko slov svojim milovaným deťom, ticho a zúfalo sa objímajú očami. Rušeň zapíska na odchod. Kovový klepot kolies sprevádza rozbiehajúci sa transport. Zrýchľuje a už ich nie. Bola približne rovnako stará. Fľaškovo-zelené plavky, tmavé vlasy a pekná. Extrémne pekná. Skákala si už niekedy odtiaľto? Pokrútila hlavou. Nie. Videla som ťa tu stáť a čakala som. Chcela som zistiť, či to ide. Ale neskočil si. Je to riadne vysoko. Poznamenala. Pozerala sa na mňa. OK, skočíme z 5. To už sa smiala aj ona. OK, to nejde. Povedala. To vôbec nejde. Poď. Znovu sa otočila. Vyštartovala a skočila. Do keľu, pomyslel som si. Tiež som sa rozbehol. V zápätí nekontrolovane padal dolu a bokom plesol do vody tak, že som stratil dých. Vedľa mňa vytriskla do výšky aj ona a pohybom hlavy odhodila vlasy dozadu. Narazila som si nohy. Smiala sa. Priniesol som ti medovníky. Ty si mi... Dokiaľ ty si mi priniesol medovníky. Vlastne som ich ukradol. Ešte stále sa smiala. Vôbec to nebol dievčenský smiech. Nemal v sebe nič pišťavé. Ukradol. Fakt? Pokrčil som plecami. Chcel som ich kúpiť, ale nikto tam nebol. Bolo to... No už, dobre to tam voňalo. Cítil som, že potreba zarábať sa mi každý mesiac ako slúčka sťahuje okolo krku. Musel som získavať zásluhy, získať uznanie. Jedným slovom podriadiť sa. Dnes nepochybujem o tom, že takto sa dostávame do spoločenskej pasce. Ubíjame našu mládež a zrádzame svoje ideály. O tom je zrelosť. O tom, že človek rezignuje a deň čo deň až do dôchodku a dokonca aj po ňom robí to, na čo nemá chuť. Od začiatku mojej učiteľskej kariéry mi pilo krv čokoľvek iné, čo nebolo príchodom do školy, vyučovaním a vypadnutím zo školy. Stretnutia s učiteľmi a rodičmi ma dusia. Z opravovania písomiek a písania posudkov mi trhá pečeň. Dažďovníky sa vrátia až na jar budúceho roka. Aká krásna existenciálna filozofia. Vylehnúť sa z vajíčka, lietať a hľadať potravu.
Pozerať sa na svet zhora bez toho, aby si sa trápil existenciálnymi otázkami. Nevymýšľať honosné pojmy ako večnosť, spravodlivosť, česť a zomrieť, keď na teba príde rád, bez lekárskej starostlivosti a pohrebných obradov. Sme na nej všetky 4. Zobrazuje verziu nás, z ktorej pochádzame. Pôvod, vajíčko, z ktorého sme sa spoločne vykľúvali. Samozrejme, našej štvorice je na fotografiách viac než dosť. Musím sa pripraviť na to, že ma objíme minulosť. Musím sa pripraviť na to, že sa pozriem do nemých očí mŕtvych. Nedokázala som svoju šialene zamilovanú kamarátku ešte viac sklamať. V našom meste mala láska krátke trvanie a rozplývala sa ako ranná hmla s východom slnka. V našom meste boli milenci divé zvieratá a všetci ostatní krotitelia. Na konci boli divé zvieratá buď skrotené, alebo zahnané do klietok a vystavili ich ako odstrašujúci príklad. Pila som, aby som si dodala odvahu. Ukázala som jej svoje telo, zjazvené stehná, celú svoju krajinu zúfalstva. Položila si ruku na ústa a civila na moje jazvy, ako by si každú z nich chcela zapamätať. Neodvrátila pohľad. To nikdy nerobila. Prečo? To bola jediná otázka, ktorú mi položila. Myslím, že vieš prečo. Odpovedala som a natiahla sa za fľašou. No poďme, už inak si to rozmyslím. Počula, ako sa otvárajú dvere. Do bytu vošiel otec v tmavom obleku a kravate, odložil laktovku, objal dcéru, poboskal ju na líce a zahľadil sa na ňu. Lucia si na chvíľu myslela, že zacítil cigarety a aj keď jeho tvár nič neprezradila, cítila sa prichytená. Lucia, skôr než zabudnem. Otec jej podal obálku. Lucia otvorila obálku a tam stálo. Pripustili sme to, čo sme pripustiť nemali. Postavil sa medzi nás muž. Pamätáš sa ešte, ako sme si vo Fratočie sľubovali, že nič na svete nemôže zničiť naše priateľstvo? Bola si naivná. Ale aj ja som bola hlúpa, lebo som ti verila. Tento list ťa nemá viniť. Viem si predstaviť, aké to je milovať tak, ako si milovala ty. Raz sa to stalo aj mne. Bola to platonická láska, ktorá elektrizovala celé moje telo, hlavu, srdce. Pravdou je, že si ma opustila v okamihu, keď si sa rozhodla pre Antonia. Chcela som veriť, že dokážeš mať všetko. Antonia aj mňa, ale nedostala si všetko. Robila som jednu chybu za druhou, ale tá najväčšia chyba bola, že som k tebe nebola úprimná. Poznáte planéty slnečnej sústavy? Mars. Náš sused sa volá rovnako ako jeden čudný staroveký boh vojny. A Neptún je zas pomenovaný podľa vládcu morí a oceánov. Rozumiete tomu? Čo má planéta, na ktorej nie je ani jedno naozajstné more spoločné s nejakým vymysleným morským panovníkom? V našej časti vesmíru, tak sa zdá, máme zvyk pomenovať planéty a iné telesá podľa rôznych bohov, vládcov a ďalších čudných postavičiek. Inde majú radi menej originálne, za to oveľa výstižnejšie mená. Za hranicami našej galaxie existuje jedna planéta, ktorá sa volá Orech. S obyčajným vlašským orechom má spoločnú prinajmenšom jednu vec. Tvar. Prezradím vám, že tá čudná planéta menom Orech má suseda. Pochopiteľne väčšina planét má nejakých tých planetárnych susedovcov. Na tom nie je nič divné. No možno to začne celé znieť podivne, keď vám poviem, že Orechová planéta susedí s planétou, ktorá veľmi nápadne pripomína našu Zem.